Priatelia, Slovensko dostalo novú šancu. Novú šancu mať konečne dobrého slovenského prezidenta. Čo dobrého? Toho najlepšieho možného. Peter Pellegrini je človek, ktorému bezvýhradne dôverujem. Poznám ho roky a viem, že v politike nekope za seba, ale na prvom mieste sú pre neho ľudia. Je to človek, ktorý ľuďom dokáže dať nielen nádej, ale ktorý svoje slovo vždy dodrží. Peter Pellegrini je človek, ktorý spája. On nehľadá konflikt, ale hľadá to, čo majú ľudia spoločné. Peter Pellegrini je človek, ktorý má jasný cieľ, aby sa mali ľudia na Slovensku lepšie. Aj preto ma v roku 2020, keď vznikala strana Hlas, nemusel presviečať, aby som išiel do toho s ním. Bolo pre mňa cťou, že mi spoluprácu ponúkol. Odvtedy sme spolu už 3-krát prešli celé Slovensko. Navštívili sme takmer všetky mestá a stovky obcí, stretli sme sa s mnohými z vás. Verím, že aj po posledných parlamentných voľbách sme vás spolu s Petrom Pellegrinim a s kolegami presvedčili, že Hlas svoje sľuby vždy dodrží. Sľúbili sme vám silný štát, ktorý sa postará o svojich občanov a realitou sú nielen 13. dôchodky vo výške 606 eur pre každého starobného dôchodcu, ale aj stabilné ceny energií, zlepšuje sa bezpečnosť na Slovensku, riešime ceny potravín a tiež pomáhame samosprávam, mestám a obciam, v ktorých žijete, aby bol váš život krajší a lepší. Na druhej strane sa však opozícia, teda tí, ktorí prehrali v parlamentných voľbách, snažia navodiť dojem, že Slovensko ide dolu vodou. Nie je to pravda. Snažíme sa zastabilizovať verejné financie, v ktorých Matovič urobil dieru ako nikdy nikto pred ním. Snažíme sa, aby Slovensku neprepadli európske peniaze, ktoré mali byť určené na rozvoj regiónov, ale predchádzajúca vláda ich nedokázala čerpať a v nadchádzajúcich voľbách prezidenta Slovenska nebudem ani 100 sekundy váhať a svoj hlas dám Petrovi Pellegrinimu. Bol by to najlepší prezident Slovenskej republiky.